Ahojte, verím, že ste mali všetci krásne sviatky, alebo teda Vianoce, pretože ešte jeden veľký sviatok prichádza a nemyslím tým zrovna Silvester, ale sviatok skvelých cien. No ale ešte skôr, ako sa k ním dostanem, tak dúfam, že ste všetci dostali to, čo ste si priali. Či už to bolo z katalógu číslo 17 alebo z katalógu číslo 18. No a ja vám teraz poviem, čo na vás čaká v kampani číslo 1, pretože aj v tomto roku ešte môžete nakúpiť zo pár skvelých produktov a možno aj niečo z toho, čo mám teraz na sebe, pretože silvestrovský look je výnimočný. No a na to sú aj produkty v kampani číslo 1 a poďte sa spolu so mnou pozrieť, čo všetko nás čaká. Poďme sa hneď od začiatku roku sústrediť na nielen krásu svojho zovnejšku, ale zároveň aj na zdravie. No a myslím teraz aj na zdravie svojich pier, pretože v kampani číslo 1 na vás čaká trojica týchto úžasných lip spa olejov. No a možno vyzerajú, že sú pomerne dosť zafarbené, ale nebojte sa, nemajú takú si tú intenzitu, ako mám teraz na perách, pretože na perách mám momentálne skombinované dva produkty a jedným z nich je Giordani Gold rúž, no a druhým z nich je tento lip spa olej. Ja vám na schvál ukážem aj teraz na ruke, ako tento olej vyzerá, aby ste sa nebáli, že ak si ho aj dáte, takže budete mať príliš výrazné pery. Práve naopak, pery budete mať mierne dofarbené, budete ich mať také natónované, krásne lesklé a vyživené, ale nebudú také sité ako rúž. Novinka D1 Lip Spa obsahuje čistý makadamový olej, no a práve vďaka tomuto oleju budú vaše pery hydratované počas celého dňa a nebudú sa vôbec vysušovať. Takže nezabudnite, že nielen v zimnej sezóne sa musíte o svoje pery starať, ale najlepší čas, kedy začať, je práve v nej. Ďalšia novinka, ktorú pre vás D1 nachystalo, sú tieto tri fixky na obočie. Ale pozor, nie sú iba také obyčajné a ich hrot je v takomto tvare, akoby, môžeme to nazvať hrable, ale práve vďaka týmto hrabličkám budete mať krásne vyfarbené obočie ako chlupky, ale pozor, keď si budete farbiť obočie s fixkami, dajte si pozor na to, aby nebolo zamastené. To znamená, že na ňom nesmie byť žiaden krém. Takisto cez neho nesmiete ísť pred tým make-upom, ale to by ste nemali tak či tak. No a potom si môžete krásne vyfarbiť obočie s takýmito trojitými čiarkami. No a práve vďaka tomu bude vaše obočie pôsobiť prirodzene, ako keby ste tam mali svoje vlastné chlupky. Aj keď vám v tomto videu väčšinou prinášam najmä novinky, tak mi nedá nespomenúť, že v tejto kampani nájdete za výnimočne skvelú cenu obľúbenú nočnú masku od Novej, či je to tá modrá, áno, tá, ktorú všetci poznáte, tá, v ktorej tak radi spíte. No a je tu za úžasnú cenu, ale čo mi nedá nespomenúť je to, že obsahuje vzácne oleje, ako je Inka Inchi olej, ktorý je bohatý na vitamín E, takže je veľmi silným antioxidantom. Obsahuje kapuáku maslo, vďaka ktorému máte pokožku krásne vyživenú a dokonca až dvakrát viac ako napríklad pri bambuckom masle alebo pri lanolíne. Lanolín je však celkom ťažký na pokožku, kdežto bambucké maslo nie, používame ho často, ale kapuáko maslo je ešte ľahšie ako bambucké maslo a dvakrát výživnejšie. Takisto obsahuje kyselinu hyaluronovú, takže ak máte pokožku mierne navlhčenú, tak vám ju pekne naviaže a dopraví do hlbších vrstiev pokožky, no a vaša pleť nebude iba krásne hydratovaná, ale zároveň bude aj vyživená. Táto maska nahrádza vizuálne až 8 hodín spánku, takže ak budete mať trošku náročnejšie sviatky, tak určite nezabudnite používať aj túto masku. Na svoje veci by sme si mali dávať pozor, ale častokrát necháme mobil položený kade tade a ak nechcete, aby sa vám niekde stratil, tak ak nakúpite v kampani číslo 1 na Slovensku nad 20 eur, tak máte púzdro na mobil, ktorý si môžete dať aj s popruhom cez rameno alebo ho môžete nosiť ako kabelku a máte postarané o to, že sa vám mobil nikde nestratí a vy máte ešte aj štýlový doplnok. Ako som už hovorila, na tento make-up uvidíte aj postup vo videu, ale ak nemáte všetky produkty, tak vám pripomínam aj takúto D1 trblietavú linku, ktorú ste mohli mať už aj v kampani číslo 18, ale do Silvestra samozrejme ešte stíhate. Nezabudnite však, že si musíte objednať hneď dnes ráno, aby vám to prišlo do Silvestra. Od kozmetiky prejdem do kúpeľne a možno do takého malého kúpeľňového spa, ktoré si môžete urobiť s týmto kitom, ktorý sa nazýva aj mini spa kit. A môžete si v ňom nájsť, ja vám to tu teraz otvorím, môžete si v ňom nájsť takúto rukavicu alebo teda takúto húbku, ktorú si môžete dať aj na ruku a môžete si s ňou urobiť peeling po tele. Takisto je tu kefka, s ktorou si môžete prechádzať po tvári, ale pozor, veľmi jemne. Napriek tomu, že tie štetinky sú skutočne príjemné, tak príliš netlačte. No a potom je tu ešte aj takto krásne zabalená, aby sa náhodou nepoškodili tie produkty ostatné, malá
penza na nohy. Takže budete všetci pripravení na to, aby ste z kúpeľne vyšli s krásnou pokožkou bez zbytočných odumretých buniek, či už je to na tvári, na tele alebo na nohách. Keď už budete v tej kúpeľni, tak nezabudnite použiť aj masku na vlasy. Eleo prináša novinku, ktorá obsahuje 6 vzácnych olejov a práve vďaka nim budete mať vlasy krásne vyživené, budú lesklé, nebudú sa štiepiť a budú sa dokonca ešte aj ľahšie česať. Niektoré zo 6 vzácnych olejov, ktoré obsahujú, sú napríklad arganový olej, ktorý je vynikajúci na to, aby vaše vlasy boli vyživené, tamanu olej, ktorý sa nazýva aj zelené zlato, jojobový olej, makadamový olej, je ich tam mnoho, ružový olej, no a práve vďaka ním sú to oleje, ktoré sú skutočne ľahké, ale zároveň výživné, no a vďaka ním budú vaše vlasy vyživené, lesklé, krásne, zdravé a vy môžete skutočne do toho nového roka výjsť v svojom najlepšom ja. Cítim sa, ako keby som si rozbalovala darčeky napriek tomu, že je po Vianociach, ale ja sa vždy teším, keď niektoré z noviniek mám k dispozícii aj na video, aby ste mohli vidieť všetko, čo pre vás máme ako nové v kampaniach. No a toto je uterák, ktorý si môžete dať na vlasy, má aj gumičku, no a práve vďaka tomuto uteráku z mikrovlákien budete mať zabezpečené, že voda z vlasov odíde o mnoho rýchlejšie a vy budete mať jednoduchšie fénovanie. Čiže potom, ako si umyjete vlasy, dáte si masku na vlasy Eleo, si zabalíte vlasy do uteráku, kde máte aj takýto gombík. Čiže si spravíte na hlave iba turban, môžete sa zatiaľ napríklad líčiť, alebo čo môžete urobiť je masáž tváre s týmto prístrojom, ktorý vám príde zabalený. No a tento nástroj, ktorý vyzerá celkom zaujímavo a možno by ste nevedeli úplne, čo s ním robiť, je masážny prístroj na tvár. Na to, aby ste si omladili vašu tvár, pretože je veľmi dôležité masírovať si aj lymfu. Vďaka tomuto posuvnej stopke, si môžete nastaviť, do akej miery chcete, aby sa vám ten masážny prístroj otvoril. No a potom si masírujete sánku, môžete si masírovať lícne kosti, môžete si masírovať aj krk, buď s produktom, alebo bez produktu, je to iba na vás, ale práve vďaka tomu sa vám pekne rozprúdi lymfa, môžete si pomôcť pri opuchoch, alebo si jednoducho môžete omladiť tvár. Pomôcku Arctic Ritual môžete používať kedykoľvek sa vám zachce, kľudne aj pri rannej, aj večernej rutine. No a ešte poslednou novinkou, ktorú pre vás v tejto kampani mám, sú sponky na vlasy, vďaka ktorým si pri chystaní nepokazíte svoj make-up, pretože keby vám išli vlasy do rúžu napríklad, alebo by vám išli do tieňu, tak sa môže stať, že si jednoducho pokazíte svoj make-up. Takže čo môžete urobiť, je použiť tieto sponky, ktoré vám ani nepokazia účes, pretože tu majú túto stopku, takže keď máte napríklad urobenú vlnu alebo vyžehlené vlasy, tak vám tam nezostane taký zlom po sponke, ale jednoducho si napríklad takto uchytíte ofinu. Sú tu 4, takže úplne na vás, ako ich využijete, ale sú pevné. Sú skutočne jedny z tých lepších, ktoré som vyskúšala a ja ich budem určite aj pri svojej práci používať. Takže ak už máte hotový účes, ale chcete si urobiť krásny make-up bez toho, aby vás rušili vlasy, tak si objednajte ešte tieto sponky. To je všetko z noviniek z kampane číslo 1 a ja verím, že ste si vybrali aj v tejto novoročnej kampani niečo, čo sa vám páči a čo využijete či už vo svojej kúpeľni, alebo aj niekde pred zrkadlom, aby ste sa skrášlili. Prajem vám krásny nový rok. Dávajte si pozor na to, čo si želáte, pretože želania sa plnia, takže si želajte najmä zdravie, ak vám môžem poradiť. No a budem sa na vás tešiť v kampani číslo 2.